Na promociji bešedoval vladíka Kir Georgij Đuđar, prekladatelje Michal Ramač i dr. Janko Ramač i panocove, ktorí boli u biblijnej komisiji, otec Mihajlo Malacko, otec Julian Rac, otec Vladislav Rac, jak i Jaroslav Pap i Slavko Sabo, ktorí pririchtali vydanie z techničného boku. Prečo to tá podія vážna? Нам хібі слова повеже, прецо є важна, і знаме, що Святе Письмо, že to Bože slovo, že to slovo života. Нам toto slovo treba čítať, že by sme upoznali Boha. On bešeduje, on prisutný pre toho slova u histórii našej. Toto slovo napísané pod vodzeniem Святого Духа, sám Boh jeho autor. Keď tak, veď ho treba dobre i rozumieť, i uvážno čítať. My radosní, že Boh prehovária i do nás na našim vlastným jazyku. Cena Bibliji bude 30 eur, alebo 3500 dinári i zacikavení ju hodni kúpiť na svojich parochijoch. Pohľadovanie bar zveľke i za ňuše, okrem našich viedníkoch, interesujú i druhy zo zemi i inožemstva s ohľadom na jej značnosť. Sledujúca promocia bude otrimaná v Ruskim Kerestúre na nedeľu na 16 hodín.